Na Prešovskom súde dnes ožili staré mafiánske vraždy. Ide o vraždu Petra Klešča, za ktorú si odpikáva 23-ročný trest aj Ladislav Bado. Potom, ako začal v iných prípadoch vražd odkrývať fungovanie mafiánskych skupín Mikuláš Černák, svitla nádej pre niektorých bývalých členov organizovaných skupín. Bado tvrdí, že s vraždou z roku 1997 nemá nič spoločné. Ladislav Bado sa mal podľa rozsudku v 90. rokoch podieľať na vojne v Košickom podsvetí. Za dve vraždy a pokus o vraždu ho odsúdili na 23 rokov väzenia. V prvom prípade bol zastrelený Jan Kromka, brat nájomného vraha Lojza Čističa. V druhom prípade to bola vražda Petra Klešča. Dnes sa na jeho stranu obhajoby priklonil svedeckou výpovedou aj Mikuláš Černák. Rovnako ako v prípade bývalého Černákovho šoféra či štartéra prišiel aj na túto obnovu konania vypovedať exkluzívny svedok. Z výkonu trestu na západe Slovenska priviezli do Prešova na doživote odsúdenie jeného mafiánskeho bossa. Vraždu mali vykonať Karol Satmári, Alois Kromka a Sisak z Kráľovského Chlumca. V minulosti k odsúdeniu Badova pomohlo aj svedectvo Alexandra Horváta, švagor nebohého mafiána Roberta Holuba, prezývaný Šanie na invalidnom vozíku, odkedy pri pokuse o zastrelenie ho guľka zasiahla do chrbtice. Využívam právo nevypovedať. V prípade dnes pred súdom vystúpil ešte jeden svedok, tiež bývalý člen organizovanej skupiny, ktorý potvrdil, že z počutia mali byť účastní na vražde Petra Klešča iní ľudia ako Bado. Obhajoba tvrdí, že táto výpoveď spolu s Černákovým prelomeným mlčaním je dôvodom na obnovu konania. Obaja dnešní svedkovia potvrdili, že môj klient sa nezúčastnil na skutku, za ktorý je odsúdený. Keď som k tejto veci vypovedal, to bol rok, myslím si, 2009, kde som nespolupracoval a nevypovedal som ani k svojim veciam. Až keď som prelomil mlčanie, tak som opísal celý priebeh 90 rokov vyšetrovateľom. Ja nemôžem nejaké prelomenie mlčania pána Černáka brať ako bernú mincu toho teraz, že je to dôvod na povolanie obnovy konania. Z Prešova Vlado Jurek, televízia JOJ.